Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku JavaScript, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás štvrtý level v svete Divoký les. Extravagancia z IF. Si obklúčený ogrami. Počkaj si a zaútoč. Ciele poraz všetkých ogrov. Vždy sa uistí, či nepriateľ existuje, skôr ako ho napadneš. Neútoč, ak nie sú okolí prežúvavci, domotal by si hrdinu. Takže pokiaľ pravda, si pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa, nájdeme najbližšieho nepriateľa, uložíme si ho do premennej nepriateľa. Ak ten nepriateľ existuje, tak tú podmienku dáme do zátvorky a to, čo máme vykonať, do množinovej zátvorky. Ak nepriateľ existuje, tak máme na neho zaútočiť. Code Combat. Päť zlatiek na ogrov. Sir, you are never.